Prídem slečna ukázať, na ktorý zastaviť? Áno, dobre. Vy ste Slovenka. Áno, som. Dobrý deň, teším, ja som Martin. Ja som Nala. Nala, zvláštne meno. Môžem sa opýtať, kam idete? Idem práve do práce. Ja vám musím vysvetliť, prečo som vás zastavil, prečo mám túto kameru. Ja som vás videl tam vystupovať z autobusu a ja vlastním modelingovú agentúru. A vždycky mám kameru pri sebe, lebo keď vidím takto mladú, super vypadajúcu babu, nedá mi to a musím ju osloviť. Dobre. Chcel by som sa opýtať, či máte už nejaké skúsenosti s modelingom alebo s niečím takým? Ešte som nikdy nebola na modelingovej agentúre alebo niečo také. Nikdy? Koľko si v tej práci zarobíte? Tak prežijem za mesiac, akože není to moc, ale tak som spokojná, ešte sa to dá. Tak povedzte nejakú cifru, približne plus mínus. 1500 eur. 1500 eur. Aha, lebo ja akurát teraz mám taký projekt a ja som vás zastavil, pretože vidím, že ste potetovaná a jedna veľká spoločnosť chce na budúci rok strašne cool. OK. A vy máte viac tetovaní? Mám, som celá potetovaná. Celá ste potetovaná. No, lebo viete čo? Oni totiž to platia za jeden deň focenia okolo tých 1500 eur. Aha, tak to je, čo zarobím za mesiac. Že by som potreboval vidieť, kde všade máte tetovania. Tu mám... Jak som dostal ten To je moje posledné, že... Nemusíte. Viacej už... Nemusíte, ja len ponúkam. No dobre, tak rýchlo môžeme to vyskúšať. Môžeme to rýchlo vyskúšať, áno. Poďte.